No čaute ľudia a ja vás vítam pri ďalšom videjku. A dneska tu máme takúto vecičku, čo som dávala aj na shorts, na YouTube. Takáto vecička, kamerka, 4K, Ultra HD, InSport Line. Takže takto to tu máme. Toto je displej, To je displej. Takže, jak ste si mohli prečítať názov, že dneska skúšam túto kamerku, čo som našiel doma. Není to ani moc stará, ani moc ako, že som ju skôr kúpil, takže ľudia. Áno, môžem sa pýtať, že prečo je to tu také zelené, takže to sú tie ledky, čo som si montoval, takže červená, modrá, zelená a bla bla bla. Ja si tam nechám túto modrú, lebo sa mi najviac páči. A tak, tuto máme kamerku. A ešte som si ju dopredu aj nabíjal, takže ľudia, zapíname ju. Zapíname. No, aj zvuk vydala, že sa zapla. Takže ľudia, takto zatiaľ natáča. Neviem, ako to je vidieť na mobile, aj keď sa presne do neho pozerám, takže je to 4K kamera, aj tuto zozadu to je, tu zozadu 4K Ultra, takže mne sa akože na rozdiel, v realite sú to úplne inakšie, krajšie farby, než na mobile, jak to natáčam. Takže teraz nenatáča ľudia, a pozrite, dám ok a sa zapne. Takže ľudia, teraz budeme potrebovať ako prvé, čo už mám tuto, tá karta, tam čo je, tam čo vidíte, tam je ukrytá, za kružkom vidím vám ju. A tak to potrebujeme ako prvé, aby sme si mohli uložiť pamäť, čo budeme natáčať, čo budeme fotiť. Takže tuto máme kamerku. Ako prvé, ja si vyberiem ľudia tú kartu, takže počkajte ľudia. No, tak, kartu mám vybranú, SD kartu, tuto to aj máte, micro SD karta, 2 GB, z druhej strany sú čipy a tak, a to sú už botiny tam, takže tak. Tuto máme zatiaľ 2 karty a aby sme to dali do počítača, no, buď do počítača alebo do notebooku, tak potrebujeme SD kartu a to je tu. Takže tuto je microSD karta, čítačka, tu. Takže do tohto tu otvoru, tu, obcháme túto kartu a potom to pichneme sem. Tuto je taká tá džúrka, tam vedľa toho to bliká. Tak, teraz je to vidieť, zakružkujem to. Takže ľudia, tieto sú najhlavnejšie 3 alebo 4 aj s počítačom veci. Toto nerátam do toho, len to je tak na okrasu cool. Takže tieto 4 veci potrebujeme a tak. Takže najprv, čo ideme spraviť, no tak si zapojíme do kamery, túto kartu. Takže ideme si ju tam zapojiť, neviem ako to spravím, aby to aj natáčalo. Možno mi Creeper pomôže. Takže možno nie. Rozmýšľam. Drží ho to vlastne? No takto. Ja to dám sem. Tuto je tá karta a ja ju potrebujem zapichnúť tak, aby tam takto krásne sadla. Takto, aby tam krásne sadla. A potom počúvate ľudia ten zvuk. Tento zvuk ľudia počúvate. Počkajte ľudia. A tento zvuk. Neviem ľudia, či to bolo počuť, ale takto zacvaklo, že takže takto zacvaklo a už ju tam máme. Tam je. Takže čítačku
čítačku SD karty zatiaľ odložíme sem, aby sa nestratila. A my si zapneme túto kameru. Tak napríklad budeme chcieť natáčať, no tak si to budem musieť prepnúť. Tuto je zadu ešte tlačítko. Toto tu. A s tým sa to prepne. Kúrňa. Dobre, a s tým sa to prepne. Takže ideme. Toto je. S týmto sa dá tiež tak. Čo sa stalo? Neviem. Asi som ju vypolomil. Takže s tým sa aj vypína Prečo vypýtam na ne display? Dobre, nič. Takže ľudia, s tým sa aj prepína módy. Tuto sú hore módy, takže ľudia pozerajte. Tuto je prvý mód. Tuto je druhý mód. Nie, 12 milión to není. Tuto je tretí mód. A tu sú už záznamy, čo som skúšal. Takže tak. To si pozrieme ešte, jaký záznam sme tu spravili ľudia. Takže môžeme aj cez toto natáčať. Tento je na B. Tento. A tento je na fotenie a ten ešte dozadu predtým. No tak to je na normálne natáčanie. My chceme ísť normálne natáčať, takže tento tu, mod. Tento tu, nejdeme utekať, takže keď stlačíme okno, tak spustíme natáčanie. Takže napríklad chceme natáčať túto creeper lampičku, takže dáme ok a už to začína natáčať. Takže už teraz natáčam, aj to je tam počuť, ono to aj nahráva zvuk, takže napríklad aj toto tam môžem začať robiť a neviem čo. A tak. Takto tu. Takže takto tu na chvíľku ponatáčame a aj farba je tam vidieť a ľudia. Aj takto z diaľky je to tam vidieť. Aj takto natáča, keď je vypnutá, takže bum. Ona natáča. Tá modrá farba je tam tiež vidieť ľudia, takže no problém. Takže ak chceme ukončiť, no tak stlačíme zase ok. Ok a už to donahrávalo. Už sa nám ukáže tuto dole to je. A to len ukazuje čas a neviem čo, ale toľko som nenatáčal. Teraz chceme napríklad fotiť. Tak odfotíme napríklad takúto jednu fotku. Možno aj počujete ten zvuk. Počúvate. Počúvate ešte raz. Také, že také niečo. Ešte z vrchu dáme fotku. Ešte raz takúto. Takto zo spodu, že to necháme. A cvak. A ešte môžeme utekať, takže to bude viacej stabilizované, než tak. Malo by to byť tak viacej stabilizované, takže vyskúšame tak skôr, že sa uteká, no takže by to malo aj troška stabilizovať. Takto, aké by sa utekalo. Dáme. Troška rýchlejšie. A ľudia, není spomalená tá kamera. Vidíte? Není. Takže není ani stará, ani moc nová. Takže tak, to už máme. A tuto nám aj hore ukazuje pamäť. Tuto hore. Tam máme teraz 1,3 GB. Takže už sme donatáčali. A takže teraz ľudia si ideme, najprv si vypneme kameru. Vypneme si ju. Goodbye. Takže ľudia, ideme si teraz, počkajte ľudia, takto si to musím oprieť zase. Creeper, pomôžeš? Alebo nepomôžeš? Kašľaš na mňa? Takže zase si ju ideme vybrať. Zase. Bum a počkajte ľudia. Možno to aj bolo počuť ľudia. Možno. Tak ešte raz počúvajte. Tuto to dám k mikrofónu. Počkajte. Ešte raz. Teraz sa otvorím. Tak možno to bolo počuť. A už sme ju vybrali.
Takže už ju tam nebudeme naspäť dávať. Tuto je čočka. Takže už ju tam naspäť nebudeme dávať a ideme si otvoriť počítač. Takže, ale najprv ešte, než ho otvoríme, ale môžeme ho otvoriť, dokým sa rozbehne, lebo ja ho mám spomalený troška. A dokým on sa rozbehne, no tak môžeme si to takto tam vopchať. Počkajte, naopak. Bum, už je to tam. Tak toto tam má vyzerať. No tak. To by to malo byť. A bez karty, keď to je tak, no tak je to také prázdne. A keď to tam vopchám, no tak je to takéto. Takže ja si idem odomknúť počítač a počkajte. No ľudia, odomkol som si počítač, takže tohto creepera už odložíme. A toto si zapojíme sem, čo som vám ukazoval hneď skoro na začiatku videjka. Takže toto takto musí byť otočené dole. A ideme to tam obchať. Teraz to tam takto tu vyčnieva. A zacvaknutie. Tak, ešte raz som to spravil. Počítač by mal za chvíľu vydať zvuk. Možno som si už vydal. Takže idem si otvoriť a už tu mám dopredu otvorené aplikácie. Takže ľudia, otvoríme. Tuto máme. To spravilo. Neviem, prečo mi to tak blbne, že také pásíky mi to tu ukazuje. Toto teraz nepotrebujeme. Ale my si otvoríme. Kde to je? Počkajte ľudia. Bože, kde to je? Ja som to zavrel, tak rovno mi to ono aj otvorilo, aha. Takže nevadí ľudia. Za chvíľku to bude? Že by? Poď už. No načítaj sa. Tuto SD karta. Už nám to aj otvorilo ľudia. Takže ideme si pozrieť videjka. A ako videjko by malo byť buď toto. Tak toto není ono. Počkajte ľudia, nie. Tak toto bude ono asi. Áno. Tuto máme videjko. To krásny creeper, takže môžeme si ho ísť aj pustiť. Takže uvidíme, ako aj tá kamerka natáča. Veľmi ma mrzí, že to ukazuje také paličky. Počkajte ľudia, pridáme hlasitosť. Asi nezaznamenala hlasitosť. Ale takto to ľudia natáča. Takže veľmi ma to mrzí, že sú tam tie pásy, ale ja to ináč vidím bez pásykov. To zvyčajne robia kamery. Takže tak máme. Ale ja som, ľudia, videli ste, jak som tak rýchlo hýbal. Takto som tam aj hýbal, ale pozrite ľudia, ak to ono pomaly. Ono to sa snaží zaostriť. Takže ja som tam tedy robil toto a ono to takto tu krásne zaznamenalo, lebo som to dal na ten bežecký mód, alebo čo to je. Takže ľudia, toto bolo to prvé videjko. Teraz si ideme dať tu. A to je, sa mi zdá, to normálne. To normálne, čo som tu natáčal tohto creepera a neviem čo. Takže ideme. A už to začína natáčať. A počúvate. Takže už teraz natáčam. Aj to je tam počuť. Ono to aj nahráva zvuk, takže napríklad na toto tam môžem začať robiť a neviem čo. Tak. Neviem, či to je ľudia počuť, ale ešte raz vám to pustím ľudia. Že to nahráva zvuk, možno ste aj počuli. Možno to aj celé počujete, takže počúvate. Ešte raz. A už to začína natáčať. Takže už teraz Čo to? Takže už teraz nahrávam. A ľudia, vidíte aj tuto. Počkajte. Zamrzol mi počítač. Aj mače. Opustí sa. Dobre, mňa to nezaujíma. Nezaujíma ma to. Nepredvolené nás tam nejaké kodovanie ľudia. Dobre. Tak ľudia, tak toto ste mohli vidieť, že som to tam
že ste to videli a ešte tie fotky sme chceli vidieť, ale tak ich teraz uvidíme, ľudia. Takže tu už to máme. Počkajte, tuto nám to vyskočí, bum. Tuto fotky, toľko fotiek sme spravili, že ani ja neviem. Posledná fotka, bum, to by mala byť ona, dúfam. No, to je fotka, ľudia, to je fotka. Vidíte, ľudia, aj farby to má, aj tu je farba. Takže ľudia, není to na čierno-bielo, jak niektoré staršie kamery to robili, ale vidíte, to je modrá, tu je zelená, čierna a tak. Môžeme si otvoriť aj ďalšiu fotku, bum. A malo by nám, to je z vrchu fotka, tuto vidíte, tak vidíte tuto, ľudia. A máme to, takže ľudia, dúfam, že sa vám páčilo toto videjko, nezabudnite dať, počkajte, otvorím si môj profil, malo by mi to, no, tak ľudia, nezabudnite dať odber, tuto je odoberateľov máme 68 ľudia, 68 a 150 videí, takže teraz tam bude 151, keď vyjde toto tu videjko, čo teraz natáčam. Takže ľudia, zatiaľ toto má jedno zhliadnutie, ale ľudia, ja chcem dať do konca roku 100 odoberateľov. Toto chcem mať 100 do konca roku. Aj skôr to môže byť, ľudia, takže budem rád, keď ma podporíte odberom, lajkom, takže môžeme si to aj tu keď tak ukázať, spravovať, tu je štúdio YouTube a tuto by nám to malo ukázať, že koľko zhliadnutí máme, sa mi zdá spolu, koľko odoberateľov a neviem čo, takže teraz si to pozrieme, ľudia, teraz a malo by to tu byť, jop, je to tu, váš kanál OneShot21, takže naživo som ešte, ľudia, netočil, to čo sa veľmi čudujem, ale že veľmi sa čudujem, takže neviem, prečo to furt nezaostrí. Takže ľudia, tuto vidím všetko, tuto všetko vidím a tak. Takže ľudia, moje najzhliadnutejšie videjko je, to už sa mi zdá šortka a to sa mi zdá, že je, no neviem, ľudia, kde je proste. Takže klikáte na odber, nech tu máme 100 odoberateľov, tu 100 odoberateľov, takže ja budem ďalej natáčať content a neviem čo, takže ľudia, dajte odber, like a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Zatiaľ čaute!